Janim, keby som mala opísať jedným slovom, tak by som povedala, že také easy. Také vyslovenie easy, že mám pocit, že by som si ešte možno troška dala do toho tela dnes. Ale nie, tréning s Janim bol celkom náročný. Bol jeden okamih, kedy na miesto dýchania bolo počuť z mojich úst iba Jani, že poď, i ja, že ale, no a čo, aj toto je život aktívneho človeka. Chcela by som odkázať ľuďom, ktorí mi držali palce, toto. Ďakujem veľmi pekne. Som rada, že ste mali nádej, pretože mne vyhasla niekoľkokrát pri tomto tréningu. Čiže ďakujem.